keď nastane tá vzácna chvíľa, že sa v mojej kuchyni objavia voňavé a čerstvé jahody, tak ich okamžite zjem. A potom zjem aj tie ďalšie. Ňom. Niekedy aj s listami. No a v sezóne, keď ich je naozaj dosť, tak ich používam aj pri varení a pečení. Ako napríklad dnes pripravím vám jahodové koláče so šľahačkou. Tento recept bude niekde na polceste medzi klasickým plechovým koláčom, ovocným mafinom a bublaninou. Samozrejme bude sladký, na svoje pomery použijem až 100 g cukru, ale v prvom rade sa pokúsim potlačiť do popredia trochu kyslejšie zložky, aj preto do koláča šupnem citrón a kefír. Tie v závere prídu do celkom pekného kontrastu so šľahačkou a zároveň nechajú vyniknúť príjemnú jahodovú chuť, lebo jahody pôjdu do koláča aj na koláč. Poďme piecť. V menšom hrnci rozpustíme maslo. Pridáme postrúhanú kôru z jedného citróna. Premiešame a necháme vychladnúť na izbovú teplotu. Jahody v tomto recepte použijeme v dvoch várkach. Prvú polovicu odstopkujeme a potom nadrobno pokrájame. Premiestnime do misky, zmiešame s lyžicou múky a necháme chvíľu postať. Dve vajcia, 100 g cukru a štipku soli vymiešame do penista. Potom prilejeme aj kefír. Kypriaci prášok rozmiešame v polohrubej múke a na etapy pomaly zapracujeme do cesta. Až potom pridáme aj vychladnuté maslo s citrónovou kôrou a opäť premiešame. Na záver do cesta zľahka zapracujeme kúsky jahôd obalené v múke. Štyri dezertné zapekacie misky s priemerom 12 cm potrieme maslom a vysypeme múkou. Cesto rovnomerne rozdelíme do misiek a iba zľahka rozotrieme. Misky na mriežke vložíme do rúry vyhriatej na 180 stupňov a pečieme do zlatista 30 až 35 minút. Z druhej polovice jahôd vyberieme pár kúskov na ozdobu a zvyšok pokrájame do menšieho hrnca. Pridáme pol lyžice citrónovej šťavy, 2 lyžice cukru, privedieme do varu a pomaly varíme 7 až 8 minút. Necháme celkom vychladnúť. Jahodové koláče po dopečení takisto necháme celkom vychladnúť. Potom každý vychladnutý kus vyklopíme z misky, prípadne ich môžeme podávať priamo v nej. Vrch potrieme osladenou vyšľahanou smotanou, pridáme vychladnutú jahodovú omáčku a ozdobíme čerstvými kúskami jahôd. Jahody a šľahačka, to je kombo, ktoré funguje vždy a všade. Cesto, aj keď poriadne prepečiete, zostane vďaka jahodovým kúskom šťavnaté a voňavé. A toto je dezert, ktorý si naisto nedávajte hneď po hlavnom jedle, pretože je presne taký, ako vyzerá. Ľahký a vzdušný, ale pritom aj slušne sytý. Ale keby ste potom mali ísť rúbať do lesa, tak si do šľahačky primiešate pokojne aj mascarpone. Všetky suroviny aj s receptom na jahodové koláče nájdete opäť dole pod videom. Keď ochutnáte, napíšte, ako to dopadlo u vás doma. S kuchyňou Lidla vás radi inšpirujeme aj ďalším videoreceptom.